Chceli ste uspieť na YouTube, ale neviete ako? My vám poradíme. Pozrite si toto video. Chcete byť bohatý a slavný ako Gogo? Zabudnite, pretože musíte byť bohatí a slávni ako my. Myslíte si, že k úspechu vám pomôže posraný Minecraft? Nie, môžete si nastrieľať aj 15 minút z videa Celestial, ale stále to bude rovnaká sračka. Čo budete potrebovať k úspechu? Sme my, ja a on, spolu a bohatí. YouTube scéna není len o originalite, ale aj o kopírovaní. Ale zoberte si napríklad takého Nefejka. On sa snaží dať na psychologickú poradňu, ale jediné, čo vám poradím ja a čo vyrieši vaše problémy, je toto ovocné vinko. Za 2,50. Fatality Volves Distribution, sakra. K YouTube slave vám stačia len dve veci. Neoriginalita a veľké gule. Ak nemáte veľké gule, zabudnite. Zabudnite na všetky tie sračkové videá, ktoré vám radia ako uspieť na YouTube, pretože tie videá sú o veľkom, o kokote. Takže ak chcete vedieť, ako zarobiť peniaze na YouTube a byť bohatým a úspešným ako Gogo, pošlite nám peniaze na číslo účtu 499 899 999 /4 dvojky. A týmto by som túto pičovinu ukončil, pretože to je jediné dôležité na tomto videu. Naše číslo účtu a vaše peniaze.